Častokrát sa mi teraz opakuje taká otázka, že kto vlastne sme a čo sme. A prichádzajú mi hlavne teda takí ľudia, ktorí sa cyklia v nejakom cykle udalostí, ktoré sa im povedzme dejú. Možno aj vedia, že si to tvoria, ale ešte nevedia úplne, ako si to tvoriť inak. A stotožnia sa s tým, že oni sú proste, ja som taká nešikovná, ja som taká neviem čo, ja som taká, toto si tvorím, ja si hľadám len takých chlapov, ja takéto, neviem čo. A proste nevedia ako keby výjsť do toho nadhľadu. A do toho nadhľadu nie len životného, ale do toho nadhľadu vesmírneho. Lebo predstav si, a ty, ktorý pozeráš, tak možno ťa to zaujíma, toto video, predstav si, že ty nie si len človek, ty nie si len bytosť. Ty si energia, ktorá vstúpila do tohto tela. Nejaká predispozícia na myseľ tam išla, to znamená, že mal si nejaké predpoklady EQ, IQ a tak ďalej. K tomu máš nejakých rodičov, alebo si mal nejakých rodičov, ktorí ťa nejakým štýlom vychovávali, to znamená, ukotvili v tebe nejaké presvedčenie a človek sa s tým stotožní. Stotožní sa buď so svojou myslou, so svojím telom, že však ja som, toto som ja, však ja som, toto som ja. Alebo sa stotožní so svojimi emóciami. Ja som taká, no vieš, ja som taká nedochvíľná, ja som taká, bývam taká náladová, tak proste, čo ak tá pravda je niekde úplne inde? Čo ak si podstatne viac ako len toto telo, len táto myseľ, len tieto emócie? Čo ak si energia, ktorá vstúpila, využíva toto telo na to, aby zažila všetky tie zážitky, tak ako emočné, tak tie lekciové, tie učenie v tomto tele, v tomto živote. A kedy sa ty poďakuješ telu za to, že ťa nosí? Za to, že ti pomáha, že ťa živí, že tvoje deti nosí na rukách, že tvoje deti zanáša do škôl, že ti pomáha v kritických chvíľach. To je to telo, do ktorého si vstúpila, ale neznamená to, že si to ty. A takisto to telo, tá bytosť proste prechádza nejakými skúškami a kedy jej ty poďakuješ, že bože, ako to super dávaš. Bože, ako fakt je toto niekedy ťažké, ako treba mať ten súcit so sebou. Takže kedy sa z toho vymaníš, odkloníš, kedy vyjdeš nad seba a poďakuješ, pretože toto nie si ty. Ty si energia okolo toho, ktorá vstúpila do tohto tela, aby si, povedzme, zažila tieto skúšky alebo proste zážitky, ktoré sú tu s rozličnými interpretmi a aktérmi, s ktorými sme sa dohodli. Ale okrem toho, ty si proste energia, ktorá, keďže čas neexistuje, dobre, už som možno moc kontroverzná, ale povedzme z kvantovej fyziky je to potvrdené, čas neexistuje, je relatívny, tak čo keď táto energia má skúsenosti zo všetkých tvojich bytí? A čo keby si sa ty s týmito skúsenosťami vedel a mohol spojiť? Aké by to bolo? Aké by to bolo, keby si len uznal, že ty nie si len toto telo? Vážil by si toto telo viac? Vážil by si viac túto bytosť, ktorá dáva všetky tieto náročné obdobia tak, ako dáva? A že nevieš vymyslieť ešte, čo sa deje za tým kopcom a ako to bude a čo a či stretnem ho, alebo ho nestretnem, alebo ju. To je na úrovni mysle, ktorá je takáto malá oproti tvojmu bytiu. Je to celkom pochopiteľné. Myseľ to ešte nevie vymyslieť, pretože reaguje na základe zranení, na základe minulých skúseností, na základe filtrov. Ale to tvoje vedomie, to tvoje bytie, tá tvoja energia, tá to už vie. Tá ťa tým vedie a vedie ťa cez tvoje srdce. A tvoje srdce je spojené s emóciami. A emócie sú spojené s tvojou dušou. Takže ako s tým robiť, je dotýkať sa tých emócií. Dotýkať sa tých emócií a spájať sa s nimi. A ako to robiť znamená, ako to je teraz, to je obsiahlejšie, však môžeme o tom porozprávať kľudne osobne, ale taký hint ti dá možno teraz na čo keby si sa spájal s tými emóciami, ktoré sa ti otvárajú teraz v tomto čase. A namiesto toho, aby si ich potlačil, len by si im dovolil proste tam s tebou byť a tebou prejsť. Lebo ty nie si to telo. A tie emócie sú ako keby autá cez ten most, cez to tvoje telo prechádzajú. Čo keby si to dovolil? Oveľa sa ti uvoľní a ty začneš vidieť veci z úplne iného nadhľadu. A ešte k tomu nahrám ďalšie videjko.